Dáme lepší Dunaj, čo vy na to? Troška som sa musel schladiť. No, ale nie tu na. Nemeníte vodu často. Ale tu ste dobrej. Choďte preč tým, pánko, vypnite to. Dajte k občiansky a utekajte preč. Občaniak. Ale kto ste vy, čo ste? Občania, Vy zavolajte políciu, keď chcete. To nevadí. Zavolajte políciu, ja s vami čo? Čo robíte? Čo robíte, prosím vás? Čo robíte? Ste normálni? Čo robíte? Občiansky preukaz. Ale jaký občiansky? Zavolajte políciu, keď chcete. Občiansky Ale preukaz. prečo? Prečo? Jaký? Čo? Občiansky preukaz ste povedal. Ale prečo ste nervózni? Nie som nervózny. Môžem spraviť recesiu. A prečo nejdeš do Dunaja?